Takže čaute, dneska sme u ďalšieho videa a toto bude koľko mám pozier alebo aké sú. Takže keď ste chceli vedieť, aký mám mobil, tak je to Samsung Galaxy Trend Plus. No, takže môžeme začať. No, ako prvé už nemám, keďže to bolo vyhodené. Ale bolo biele, otváralo sa z vrchu. Takže nejak tak. Ako druhé som dostala toto. Je to také, že sa otvára z boku. A tu si to môžete takto oprieť. Alebo tu si môžete dať kartičky. A aj tu. Takže tu, aj tu. Takže toto je moje druhé púzdro. Ako ďalšie, ktoré som dostala v januári. Medzi tým, jak mi prišlo od tohto nové, tak som mala len takto mobil. Čiže sa mi na stranách obil. Ako ďalšie púzdro som dostala tohto Mimoňa. A je veľmi dobrý, pretože vám chráni mobil. Znútra sú takéto výplne, hej. Čiže vám veľmi chráni mobil a odporúčam vám ho kúpiť. A ako posledné, ktoré som dostala pred týždňom, mi prišlo, je takéto s Kevinom, je takéto, zhora vám nechráni ani z dola, ale mne to je úplne jedno. Úplne bombasticky vyzerá, keby ste chceli vedieť. Jak takto. Ale odporúčam vám takýto krys. Viem, že napríklad Natian, ona povedala, že to nechráni mobil, ale mne je to úplne jedno. Mobil môže byť aj rozdrbaný, ale musí byť krásne púzdro. Máťo, to bol môj zajac, nič si z toho nerobte. Takže toto by bolo všetko z mojho videa dneskajšieho. Ďalšie video, keď nájdem moje malovatka, tak vám natočím malovanie na slepo na svoju tvár. Takže zatiaľ čaute. Takže zatiaľ, ale nie. Ešte by som vám chcela povedať, že informácie dolu v popisku, skadiaľ mám všetky tieto púzdra. Sú z rovnakého e-shopu. Aj to biele. Takže zatiaľ, ale nie. Ešte jedna informácia. Že budem na youtuberingu, takže by ste mohli prísť, nebudem mať svoj stanok, budem sa tam tiež ako návšteva, ale môžete ma tam vidieť. Takže nejak tak z týchto informácií a zatiaľ by to bolo všetko z tohto videjka, takže zatiaľ čaute!